alles in allem dürfen wir feststellen, dass die gelben Eroberer friedfertige Lebewesen sind, die nur einem Naturinstinkt folgen, sagte Blazenwetter sarkastisch. Feine Aussichten. Hat der Mensch schon jemals einen Zugvogel daran gehindert, dem ihm angeborenen Drang nachzugeben? Som bielý, mám BVŽ jazdca, super, má BVŽ na strelca. Takže je to vyrovnané. Nevisí mi žiadna figura. Superovi tiež nie. A táto dáma sa tu zdá byť trochu zatúlaná. Dala by sa nejako chytiť. Keby som si šiel vežou na B1, tak môže ísť cez A3. Potom niekde skočiť jazdcom. Má ešte unikové potom pole A4. Vyzerá to tak, že to bude náňačka na dámu. Nič nenapadá. Nemusím začať ťahom, že mám pojedná. Ale môžem začať ťahom jazdec na A4. Nemôže ísť nikde na treťom rade, nemôže ísť ani na D4, na prvý pešiaky kryty. Malo by to byť tak, takže jazdec na A4. No a teraz zoberieme tam.
流れが早いんだ。I'll look at the map. We want to get some Yeah, this is good.